retušácia, určite, že nie. No to máš aj čo Mari. Dobre. Rybičky, hubičky. Cibuľu žerko piče. Mám dobrú. No tak prepáč, čo to stríne. Ale nie. To ty tak zvršuješ, to tak... Problém nejaký? Prečo neodchodíš takto priamo, tak... Úplne halúze. Len kapusnička. Rybičky tam nie sú, neboj sa trošku, rybičky ti nikto nechá. Ale sú tam, na spodku sú. Nie, to sú takto hore na stene. Vyzrali už. Áno, to vyzerá aký... Ešte o 31 poltere. Ty kokto, námčer. Aha, to máš... Nie, to sú nie. Námčer. Vieš to? Ježiš, aké má kozný, čo to je? Áno, jasné. Ja teraz čo? Dostal som prdelu. Asi najviac. Ty mal trenky? Ty tam je pozícia mi niekde na rybičke nám Ja som mu dostal, ako to vyzerá všetko. A prečo bola taká? Dá to, úplne exkluzívne. Ty koľko daj to poslednú vyzerám? Do piče, ty si kurva kamarát. A poslednú rybičku mi zežereš. No a teraz čo ja mám? Kto to mal to video, čo sral ten červíka, ten kokot? Ľubo to má ako... Nie Ľubo Koša, ten Lukáš. To vyzerá tak podobne iné. Striekalo, všetko, lízalo. Kurva si ma ojebal. Ojebal si ma poriadne. Obidve rybičky, keby som bol rozdeliť, ty kamaráda sa rozdelím. Jednu dám tebe, jednu ja. To posol... To posol, tu je... Jaké je Nezval obidve rybičky. Tu je ešte chleba. Obidve rybičky si mi nezval. Ty kurva kamarát, píšte, vidíš to? A potom, že kamarát. Ľubko! Svieti to, že? Svieti to. Svieti tam sa. No, a obidve rybičky ti zežere. Enči, to čo bolo? Čo bolo? Ešte aj ona ti zožere. Aj tú kapustu. Ty kokos, To vypočul. No. ja to jedem. To čo máme troške? MP4. Zvorke? A prázdny oni mi dáš. Romanka to zmení. Romanka to nezmení ten formát. Tu na telefóne? No ja to dám na kľúč, ona to zmení. No jebal teraz. Dobre. Máš ešte jednu? Jo. Si už oberú, ti idem na ňu. Stiahni ty. Treba to dojesť. Stiahni ho, už zvakni. Áno, divek, to príde. Tam ruky natrepal do piči, aj to ja budem teraz. Natrepáme. Zamiešam tie strik. Tak vyzerá ako na potranie. To je tiež pekné. Zveri. Pekné je náhodou, nie? No kde mladá, treba ho nejako využiť. Ty kokos, to dobre ho dáš. Nie, ty nehovorím. Že to dobre dotiahol. Lebo to je že rostvol. Ty tu máš? A ja už nechcem, tu
máš čisto, dorazí to. Poupratuj si po sebe a hotovo. My teraz máme akurát, tak si dáme po jednom. Kokošanovičky. No, áno, som radnera. Toto doraz, Ľubko dopíš to má doje. konifer Sprite, Danka, Sprite, Ruška, Pozor. Danko, Co mám? Pohodne. Čekaj tak, čekaj tak. To nevadí, nechaj. Pohodne, to. 21, 25. hej, všetko aj to si tam má. Ja sa dobre budeš. Drahník záujem, na objesnú. YouTube. A určite, určite. A s Lukášom, s Košom. Tak je to. No, to zjedol. To asi mi že nechal. Ty si kurva kamarát do piče. A čo s tým ja? Kokot. Ty všetko vygral. Máš to pivo. Vieš koľko to stojí? 21,25. Čoho? Ten nový obsah. Kanadských forintov. 20, Bielka, koľko to bolo? Jugoslávských grošov. 21,51. Takže tuto 21,51 platí. Nežal mi celú večeru. Si objednával, tak nepičuj, hej. Ja už som tu, je to tu. Počúvaj, ty si objednával. Ja mi prejel zo záznamu praštisko na dvore, Nemám kliere. nočné reži, vieš? Ja mám nočné reži, nevadí. Nevadí, dobre. Takže Praštisko. 21,51. 21,51 platí si. Bielka, ďalšiu rundu platí tu. 21,50. Hej, Hlavne, ja som teraz platil. Ty si mi zožral večeru,